Na našom trhu je momentálne nedostatok osobných automobilov. Kúpiť si možno iba Volci a Daciu, o ktoré nie je medzi motoristami taký veľký záujem. Na Lady sú prakticky nekonečné poradovníky, takže väčšina záujemcov by chcela Škodu Favorit. Ministerstvo obchodu a cestovného ruchu v spolupráci s Federálnym ministerstvom hutníctva, strojárstva a elektrotechniky na základe zákona o vnútornom obchode vydalo pokyn na ďalšie prijímanie záznamov na nákup osobných automobilov Škoda Favorit. Príjem záznamov sa začal v sobotu 7. októbra. Takto to vyzeralo pred 7 hodinou ráno pri značkovej predajni AZMP na Rožňavskej ulici v Bratislave. Zástupy ľudí nás presvedčili, že záujem o favority je stále väčší ako ponuka. Mnohí premoknutí do nitky mali so sebou prebdenú noc čakania. Tí skúsenejší sem prišli s dekami, stoličkami či lehátkami, aby si ustrážili svoje právo a aby sa mohli povoziť na novom aute ešte v prvom polroku budúceho roku. Na toto obdobie sa totiž robil poradovník. Akým spôsobom a odkedy sa organizoval tento poradovník? Tak tento poradovník sa už organizuje približne 2 týždne. Začali to ľudia sami medzi sebou, aby sme predišli určitým nedorozumeniam, aby sme nedošlo k nejakým nepredloženým akciám. Pred 2 týždňami, keď sme vedeli, že sú pomerne tieto vozidla nedostatkové, tak sme si chceli vypracovať nejaký systém. Spojili sme sa s riaditeľom Mototechny a sme ho poprosili, že či by mohol rešpektovať aj ľudový poradovník. Tento poradovník, písali sme medzi sebou aj určitú zmluvu, kde zvolili sme si takých predstaviteľov jednotlivých skupín a chodievali sme pravidelne vždy ráno, či už aj s rodinnými príslušníkmi, buď manželia, manželka. Ak niekto musel byť do zamestnania, že nemohol chýbať, aby si nemusel brať dovolenku, tak ho zastúpila manželka. Vždy ráno, už okolo 6 hodiny, sme si skontrolovali jednotlivé čísla. Kto sa viacej razy nedostavil, toho sme posúvali. Takýmto spôsobom sme organizovali až po dnešný deň. Pre úplnosť treba dodať, že podľa plánu by malo v prvom polroku 1990 prísť na náš trh 60 000 automobilov Škoda Favorit. O 7 hodine ráno sa otvorili dvere na predajniach štátneho podniku Mototechna, značkových predajniach štátneho podniku AZMP, v obchodných domoch Kotva, Bíla, Labuť a Máj s upozornením občanov na prípustnosť podania jedného záznamu na jeden automobil Škoda Favorit. Do záznamu sa mohol občan prihlásiť osobne na základe predloženia občianskeho preukazu. V každej predajni sa prijímali záznamy do výšky stanovených počtov automobilov pre jednotlivé predajne. Treba však upozorniť, že záznam neslúži ako objednávka. Zaniká, ak sa občan nedostaví do 5 dní po obdržaní výzvy ku kúpe auta. Odvolania v prípade nedodržania týchto 5 dní budú riešiť individuálne jednotlivé predajne do 30 dní po obdržaní odvolania. Podobná situácia bola aj na bratislavskej starej Vajnorskej ceste v predajni Mototechny. Prišlo oveľa viacej ľudí, ako mohli zapísať do poradovníka. Neprijali by sme vám vypočuť si to, čo sme si vypočuli my pri nakrúcaní týchto záberov. Také slová sa na televíznu obrazovku jednoducho nehodia. Ak však tie slová preložíme do slušného slovníka, tak môžeme konštatovať, že vládla obrovská nespokojnosť. V poslednom čase sa rozrástli motoristické burzy ako huby po daždi. My sme sa boli pozrieť v Pezinku na burze, ktorú usporiadala miestna základná organizácia Zväzarmo ako 6. v poradí. Tentokrát organizátorom neprijalo počasie. Zima a dážď odradil mnohých, ale predsa len sme videli predávať všeličo. Organizátori si z podobných burz zabezpečia istý príjem do pokladnice, i keď často nie je adekvátny vynaloženému úsiliu. Treba zaplatiť prenájom areálu, zabezpečiť občerstvenie, rozvešať množstvo plagátov po okolí, vybaviť povolenie na organizovanie takéhoto podujatia a tak ďalej. My motoristi sme vďační, ak si na burze môžeme kúpiť nedostatkový tovar alebo predať, čo nepotrebujeme. Aj okolo organizovania búr sa však ozývajú hlasy, že ich často využívajú kšeftári, pretože tovar sa predáva za neúmerné ceny, že dokonca pred burzami stúpa počet vykradnutých automobilov a ukradnuté veci sa predávajú.